Ahojte priatelia, vítam vás pri krátkom videu, ktoré bude zamerané na mesiac november a na mesiac novej sezóny, ktorá začína práve novembrom, ktorý je v Jinovom vodnom prasiatku a začína od 8.11. Prechádzame nielen do nového mesiaca Jinového prasiatka, ale zároveň prechádzame aj do sezóny tzv. Zimy. Stíšenia sa, skľudnenia sa. A sezóna zimy je posledná sezóna vlastne zo 4, ktorá hovorí o takom ukončovaní, uzatváraní, triedení si priorít, jasnosti a toho, čo by sme chceli potom opäť znova na jar zasadiť, zasiať, čomu sa chceme venovať a čo chceme, aby potom zase opäť rástlo, ako to je v prírode. Preto tento mesiac naznačuje už nielen na nebeskej úrovni v Jinovej vode, ale aj v tej vetve, ktorá je v prasiatku, v Jinovom zemskom prasiatku, že tá Jinová voda nám hovorí o stíšení. Je to taká hmla, taký opar nad obzorom, ktorý nám ukazuje tak zahmlenie nejaké veci a práve preto my potrebujeme mať jasno. Jasno vo veciach, čo chceme robiť, čo chceme dosiahnuť, čo sme dosiahli, aké priority sme mali, aké priority budeme mať, čomu sa chceme venovať, čo nám už neslúži, čo je potrebné pustiť. A práve o tomto je aj sezóna zimy, sezóna tzv. Vody a Jinová voda nám v tom pomáha, ktorá je zakotvená a zakorenená od hora až dole. Ako sa hovorí, máme tzv. Čistý pilier. Tento čistý pilier hovorí o tom, že by sme pracovali na svojom vnútri, na veciach, ktoré máme v svojej hĺbke, možno v svojich myšlienkach, pretože voda, Jinová voda reprezentuje aj určitú špirituálnu časť, ktorá je v tej Jinovej polarite a tá hovorí, že je potrebné sa stíšiť a pracovať aj na duchovnej oblasti našho života. Preto tento mesiac je veľmi vhodný a veľmi podporný na to, aby sme trošičku išli dovnútra, pozerali, aké tam máme semienka, na čom sme pracovali, s čím je potrebné ďalej pracovať, čo nám už neslúži. Robili tzv. Vnútorné triedenie. Nielen vytriediť si sa šatník, upratať si izby, poumývať si okná, urobiť takú prípravu pred Vianocami, sviatkami, že si viacej poupratujeme a urobíme viac menej takú revíziu svojho priestoru, ale je potrebné zamerať sa aj na svoje vnútro, na svoje myšlienky, na svoje pocity, na svoju energiu, ktorej venujeme niektorej oblasti čas veľmi veľa, niektoré veľmi málo. Je čas zamyslenia sa. A práve aj v mesačnom rozbore, ktorý mám uverejnený v klube Metafyziky s Monikou v členskej časti, kde každý mesiac dopredu popisujem, aká energia bude, ako sa môže prejavovať, ako ju môžeme využiť najlepšie pre svoj prospech, aby sme vlastne vedeli postupovať a vedeli sa napojiť na tú energiu, ktorá momentálne vládne, pomáha nám lepšie pochopiť situácie, deje, okolnosti a ľudí okolo nás na základe princípov energií z pohľadu metafyziky. Práve preto, ak máte záujem a chceli by ste vedieť možno viacej a podrobnejšie informácie, tak vás pozývam do klubu Metafyziky s Monikou, do členskej sekcii, kde nájdete tieto podrobné videá, nielen mesačné rozbory, ale aj týždenné rozbory a tam môžete viacej pracovať s touto energiou. Táto energia v Jinovom vodnom prasiatku nám hovorí, zároveň je spojená aj s vládcom roku, Jinovým vodným zajacom, vytvárajú tzv. 3 harmonie, čo hovorí o tom, aby sme sa viacej spájali, aby sme prepájali naše vedomosti, zručnosti, naše schopnosti s inými ľuďmi, aby sme sa podelili, našli si tú spoločnú komunitu, spoločnú reč, aby sme priťahovali to, čo je nám podobné, čomu sme my naklonení a s čím sme ako keby na takej jednej vlnovej dĺžke. Práve preto nás vyzýva tento mesiac k tvoreniu komunít, k tvoreniu možno nových priateľstiev, nových vzťahov. Ak potrebujete, hľadáte nejaký nový vzťah. Sú na to aj špecifické dni, ktoré uvádzam práve v týždenných rozboroch, podľa ktorých sa môžete napojiť a práve spájať sa s týmito ľuďmi. Tento mesiac je aj o spájaní. Ale tento mesiac je aj o takom pôžitkárstve, pretože prasiatko má hviezdu, ktorá sa nazýva Heavenly Chef a tá hovorí o tom, že si trošku môžete viacej užívať, trošku si viacej oddychnúť, možno ísť na dovolenku, nielen upratovať, ale venovať sa aj svojmu telu, svojmu duchu a svojim myšlienkam, ktoré patria Jinovej vode. Pretože ak má niekto principiálne v svojom rozbore veľa Jinovej vody, sú to ľudia, ktorí aj často premýšľajú, ale majú ako keby aj také vízie a vedia dopredu predpokladať alebo vidieť, čo by sa mohlo stať a vedia sa rýchlejšie napojiť na tú energiu toho diania. A práve tento mesiac nám hovorí o tom, aby sme sa napájali, aby sme boli naozaj v súlade s tou energiou, ktorá momentálne okolo nás je, aby sme naciťovali a vnímali tieto energie, ktoré budú potom pre nás prospešné.
Je veľmi veľa informácií, je veľmi veľa chaosu okolo nás, je naozaj taký zmätok v niektorých ľuďoch a práve mesiac prasiatka nám hovorí o tom, aby sme išli viacej do kľudu, oddychu, stíšenia a počúvania svojho vlastného hlasu, nie toho, čo nám naokolo hovoria ľudia. Takže ak máte záujem vedieť trošičku viac a dozvedieť sa hlbšie informácie, či už z pohľadu bazy, alebo z pohľadu jednotlivých energií v priestore, ktoré sú podporné práve tento mesiac, ktoré môžete výborne využívať v novembri, alebo naopak zo zdravotných aspektov, na čo sa viacej zamerať tento mesiac, tak vás srdečne pozývam do členskej sekcii klubu, kde si môžete zaplatiť členstvo na mesiac a potom uvidíte, či tie informácie naozaj majú tú hodnotu a či chcete s tou energiou mesiaca pracovať aj v nasledujúcich mesiacoch. Takže teším sa na ďalšie videá. Toto video bolo taký krátky vstup a náhľad na to, ako pracujeme aj v klube, aké informácie sa dozviete a budem sa tešiť aj na osobné stretnutia, ktoré chystám a taktiež aj na virtuálne, ktoré nájdete v klubovej časti. Majte krásne jesenné pokojné dni, stanovte si skvelé priority, určite si, čo je pre vás dôležité a čo potrebuje tento mesiac z vášho života odísť.